V útorok 21. februára 2012 sa stretli poslanci na 15. zasadnutí zastupiteľstva Žilinského samosprávneho kraja. Rokovaniu dominovala téma zdravotníctva v súvislosti s aktuálnou situáciou v krajských nemocniciach. Poslanci odsúhlasili aj vznik krajskej organizácie cestovného ruchu. V úvode rokovania poslanci hlasovali o návrhu na zrušenie akciovej spoločnosti Nemocnica akciová spoločnosť a Oravskej polikliniky Námestov akciová spoločnosť. Poslanci si tiež vypočuli informatívnu správu o aktuálnom vývoji situácie v zdravotníctve. Hospodárenie nemocnic v roku 2011 bolo nasledovné. Aj napriek tomu, že nemocnice znížili prevádzkové náklady v priemere o 170 000 eur oproti roku 2010, aj napriek tomu vlastne skončili so stratou 2,2 milióna eur. Dôvody vlastne tohto boli zníženie platieb od zdravotných poisťovní o 430 000 v januári roku 2011. Ďalej to bolo nárast minimálnej mzdy, zvýšenie cien energií, zvýšili sa ceny liekov, zdravotného materiálu a neboli nám preplatené nadlimitné výkony vo výške 1,2 milióna eur. Čo urobí memorandum o úprave pomerov v zdravotníctve, vlastne, ktoré hovorí o zvýšení platov lekárov? Podpísaním memoranda predsednička vlády Slovenskej republiky alebo vláda Slovenskej republiky sa zaviazala, že finančné prostriedky na zvýšenie platov nemocnice dostanú cez zdravotné poisťovne od štátu. Platy lekárov sa budú zvyšovali k 1.1.2012, budú sa zvyšovať k 1.7.2012 a k 1.1.2013. Teraz mi dovolte, aby som vám teda tak bližšie vysvetlila predpokladaný vývoj nákladov v nemocniciach vzhľadom na minimálne mzdové náklady lekárov a sestier. To znamená, čo urobí s finančnými prostriedkami na zvýšenie platov lekárov a sestier. V tej grafickej časti prvý graf, vlastne modrá farba, znamená hrubú mzdu plus odvody pracovníkov. Biela farba alebo bledožltá sú lieky a špeciálny zdravotný materiál a tmavožltá sú ostatné náklady. V posledný stĺpec zelený je zazmluvnený objem od všetkých zdravotných poisťovní. Červená čiara znázorňuje, že dokedy teda alebo akým spôsobom nám ovplyvní vlastne navýšenie platov lekárov a sestier hospodárenie. Ako vidíme, v mesiaci apríl už budeme môcť teda financovať len hrubé mzdy a odvody z čiastky, ktorú dostaneme od zdravotných poisťovní. Zdravotné poisťovne budú mať ten istý objem, alebo nižší, ako mali v roku 2011, ale objemový nárast vzhľadom na tie zákony, ktoré predložila vláda, je okolo 180 miliónov eur. Chcem povedať, že bola to nezodpovedná politika súčasnej vlády, ktorá prikročila k takýmto nerozumným zákonom a hrozí kolaps celého zdravotníctva. Ja nevidím dôvod, prečo má mať okresná nemocnica v Žilinskom kraji 40 traumatologických lôžok na 100-tisícový spád, rovnako ako Žilinská traumatológia 46 lôžok na 200-tisíc obyvateľov. Je to nenormálne. 40-tisíc chirurgie, 40 chirurgických lôžok na 55 chirurgických v Žiline. Čiže tu nás vznikajú nerovnováhy a potom vysoké náklady. Keď toto neurobíme, žiaľ Bohu, to bude bežať ďalej. Presuňme z okresných, čiže tzv. Ľudskových nemocníc, túto zložitú zdravotnú starostlivosť na primerané nemocnice tretieho typu. Ďalšia vec je dostupnosť zdravotnej starostlivosti. Pokiaľ sa politické strany naprieč spektrum nedohodnú, že ľudia nemôžu mať všetko teraz a hneď, ale že musíme odlíšiť akutnú, zložitú a odloženú zdravotnú starostlivosť aj v ambulantnej, aj nemocničnej sfére, tak to fungovať nikdy nebude. Hej, pretože my teraz máme zavalené ambulancie a oddelenia ľuďmi a pacientami, ktorí sú naindikovaní a nainfikovaní politikmi, že o tom, že oni majú byť ošetrení okamžite a majú mať všetko a ešte keď to nemajú, budú sa sťažovať na úrad pre dohľad a nedá sa to mnohokrát fyzicky zvládnuť. Jednoducho je taký obrovský neporiadok v tom zdravotníctve, že ak sa nepozrieme na to z pohľadu pacienta, neurobia sa určité opatrenia v prospech pacienta, tak to fungovať nebude. Ak ste hovorili, že v minulosti bola tá zdravotná starostlivosť lacnejšia a že teraz dražie, ale veď si uvedomme, že dražejú aj zdravotné odvody
Veď dnes platíme obrovské zdravotné odvody na to, aby sme mali tú zdravotnú starostlivosť dostupnú, keď sa nám niečo stane. A pozrite sa, ako to naozaj funguje. Nemôže byť pre nás riešením to, že začneme likvidovať lôžka, že začneme likvidovať oddelenia. No veď potom už vôbec nebude tá zdravotná starostlivosť dostupná. My si naopak musíme povedať, že ak v 21. storočí majú ľudia na Slovensku na niečo právo, tak je to právo na dostupnú a kvalitnú zdravotnú starostlivosť. Takže pán poslanec, my musíme nájsť peniaze na to, aby tá zdravotná starostlivosť fungovala. Nie je riešenie to, že my budeme likvidovať oddelenia a lôžka. Takto zružme všetky lôžka a najviac ušetríme. Faktom je to, že Žilinský samosprávny kraj v podstate vykonáva zdravotnú starostlivosť v zastúpení štátu. Všetky opatrenia, ktoré prijíma, môže len prijímať na základe zákonov, ktoré sa neschvalujú tu v tomto zastupiteľstve, vážené páni poslankyne a páni poslanci, ale v Národnej rade Slovenskej republiky a na základe rozhodnutia vlády a ministra príslušného, v tomto prípade ministra zdravotníctva pána Uhliarika. My nie sme tí, ktorí učujeme pravidlá. My to vykonávame v zastúpení štátu. A som presvedčený po tých nápadoch, ktoré tu sú, že asi možno bude treba prísť systému, že každý kraj si bude tvoriť vlastný zdravotný systém poistenia. A potom budeme naozaj zodpovední za všetko, čo tu robíme. Uzatváram týmto rozpravu a môžeme pristúpiť k hlasovaniu o tejto informatívnej správe o stave zdravotníctva s návrhom uznesenia, že zastupiteľstvo berie na vedomie túto informatívnu správu. Nech sa páči, môžete hlasovať. Zahlasovalo 43 poslancov, proti nebol žiaden poslanec, zdržali sa dvaja poslanci. Konštatujem, že správa bola zobraná na vedomie. Nemocnice Žilinského samosprávneho kraja aj napriek tomu vlastne, že šetrili počas celého roku 2011, skončili s hospodárskym výsledkom minus 2,2 milióna. Je to spôsobené čiastočne tým, že neboli odložené, to znamená, že štátne nemocnice boli odložené, čiže sú vo výhode v porovnaní s nemocniciami krajskými. Ďalej vlastne je to memorandum, ktoré podpísala vláda Slovenskej republiky a kde sa zaviazala predsednička vlády, že finančné prostriedky na zvyšovanie platov lekárov, ktorí štrajkovali na konci roku vlanejšieho, budú zabezpečené nemocniciam prostredníctvom zdravotných poisťovní. Toto dodržali len čiastočne. Ďalej je to vlastne schválenie zákona o platoch sestier, ktoré vlastne takisto nie je kryté finančnými prostriedkami, čiže vlastne v apríli, keď sme si urobili rekapituláciu požiadaviek na finančné prostriedky a nákladov, teda a výnosov nemocnice, sme dospeli k záveru, že v apríli hrozí nemocniciam kolaps. Znamená to, že naše nemocnice sa budú niektoré už od apríla, niektoré od júla zadlžovať takým tempom, že nebudú môcť pokrývať všetky náklady na existenciu a fungovanie nemocnic. A to znamená, že ak sa nepodarilo možno vláde, ktorá mala pripravenú privatizáciu prostredníctvom akciových spoločností, tým, že by išli do konkurzu a do exekúcie, tak sa to udeje zrejme teraz. Asi druhá vlna sa prichystala, ktorá hovorí o tom, že nebudeme môcť platiť svoje záväzky a tým pádom sa naše nemocnice stanú ľahkou korisťou pre veriteľov, ktorí sa dostanú k majetku, ktorý je veľmi lukratívny. A môžem aj skonštatovať, že podľa mojich informácií takýto kolaps hrozí aj niektorým štátnym nemocniciam, len tá doba je oddialená tým, že boli oddlžené tieto nemocnice a splnili si mnohé záväzky, ktoré mali voči veriteľom. Takže situácia je naozaj veľmi vážna a my musíme pristúpiť k radikálnym opatreniam a racionalizácii, ktorá bude mať dopad, ak sa niečo nezmení. Táto vláda, ale predpokladám, že už nezmení v tejto veci nič a my musíme prežiť až dovtedy, kým vznikne nová vláda, čo bude veľmi problematické a neviem to dnes zagarantovať. Ako hodnotíte súčasný stav v zdravotníctve? S touto otázkou sme oslovili poslancov krajského zastupiteľstva. Tým, že sa musia splniť nároky na mzdové požiadavky na platy lekárov a platy sestier, už v najbližších dvoch mesiacoch sa dostali nemocnice do situácie, že všetky zdroje nemocnic sa minú v podstate na mzdy. Takže riaditeľom neostanú v podstate žiadne prostriedky na prevádzku nemocnic. Tie nemocnice majú nadmerný lôžkový fond,
Hej. Snažia sa robiť široké spektrum výkonov, to je finančne náročné a potom sa nedočkajú tých platieb od tých poisťovní, ktoré očakávajú. A pacient si tiež musí uvedomovať, že čerpá finančné zdroje pri tom, keď sa niečoho dožaduje a najmä vtedy, keď je to neoprávnená žiadosť. Náklady na chod nemocnice, minimálne náklady na chod nemocnice pri tomto obsadení zamestnancami a pri tejto spotrebe liekov a materiálu, ktoré sa míňa v nemocniciach, sú o mnoho väčšie, ako sú platby od poisťovní. Samozrejme, tie náklady sú z 80% alebo aj viac v niektorých nemocniciach vlastne pokryté aj platmi na zdravotný personál, čiže na lekárov a sestry. No a keďže vieme, že sa od 1. januára dvíhali platy lekárov, od 1. apríla sa majú dvíhať platy všetkých sestier zdravotných a od 1. júla opäť platy lekárov, tak tá situácia sa môže len a len zhoršovať a ja si myslím, že to spie, ako povedal aj predseda dnes nášho Žilinského samosprávneho kraja, že to spie ku kolapsu v týchto našich 4 zariadeniach. Poslanci vzali na vedomie aj informatívnu správu o úprave rozpočtu Žilinského samosprávneho kraja k 31. decembru 2011. Úprava súvisela s úsporom mzdových prostriedkov na úrade Žilinského samosprávneho kraja, čiže jednalo sa tu o úsporu o výške 239 000 eur a tie sa použili jednak v oblasti školstva, kde sa použilo 62 000 na úpravu hygienických zariadení v jazykovej škole Žiline a ďalších 177 000 išlo na mzdy a odvody v zariadeniach v oblasti sociál. Žilinský samosprávny kraj, úrad Žilinského samosprávneho kraja nevyplácal žiadne odmeny zamestnancom za minulé obdobie. Bolo tam vyplatených naozaj niekoľko len cieľových za výnimočné výkony, ale celoplošne neboli vyplácané tieto odmeny a finančné prostriedky sa použili na práve riešenie akutných situácií. Toľko ešte na dovysvetlenie. Ďakujem. Môžeme hlasovať o informatívnej správe, úprave v zmysle zákona, ako sme ju predložili. Nech sa páči, môžete hlasovať. Zahlasovalo 33 poslancov, proti nebol žiaden poslanec, žiadny sa nezdržal. Konštatujem, že sme schválili túto informatívnu správu. V rámci grantového programu Vráťme šport do škôl podporil Žilinský samosprávny kraj v minulom roku projekty stredných škôl v celkovej sume viac ako 41 000 eur. Školy získali financie na zlepšenie športového vybavenia, na organizáciu športových podujatí a tiež na podporu mladých talentov. Celková výška grantu, ktorá nám bola schválená, bola vo výške 41 824 eur. Do našich výziev v rámci 4 podprogramov sa zapojilo celkovo 40 škôl so 64 žiadosťami, podporených bolo 26 žiadateľov. Zahlasovalo 45 poslancov, proti nebol žiaden poslanec, ani sa nezdržal. Konštatujem, že sme obidve informatívne správy schválili. Účelom presunutia právomoci riadiaceho orgánu na sprostredkovateľský orgán bolo skvalitniť pomoc aj pre samosprávy pri čerpaní regionálneho operačného programu. Činnosť sprostredkovateľského orgánu pri realizácii regionálneho operačného programu v Žilinskom kraji za uplynulý rok 2011 zhodnotil pán Milan Ovseník, riaditeľ odboru SORO pre regionálny operačný program. Podarilo sa nám zrealizovať finančné prostriedky v objeme cirka 48 miliónov eur, čo je však pozitívnejšie, možno je to tie výsledky, ktoré sa dosiahli v rámci projektov. 135 zrekonštruovaných ciest druhej, tretej triedy, 28 doteraz obnovených sídiel, miest a obcí, kde sa zrekonštruovalo niečo cez 12 km miestnych komunikácií, zrekonštruovali sa verejné plochy, verejné priestranstva, 49 lávok, 4 mosty a ďalšie majetok, ktorý využívajú dennodenne občania tohto kraja. Zastupiteľstvo Žilinského samosprávneho kraja schválilo vznik krajskej organizácie cestovného ruchu. Od decembra minulého roka platí zákon o podpore turizmu, ktorý vytvára podmienky pre založenie krajskej organizácie cestovného ruchu. Zakladajúcimi členmi okrem Žilinského samosprávneho kraja aj organizácia Rajecká dolina, klaster Orava a klaster Liptov. Vzniknuté a registrované organizácie môžu od ministerstva získať dotácie na aktivity v oblasti turizmu.
Samosprávny kraj má záujem vytvoriť krajskú organizáciu so všetkými vzniknutými oblastnými organizáciami, ktoré vznikli na území samosprávneho kraja. Cieľom založenia krajskej organizácie je možnosť čerpať dotáciu, ktorú poskytuje štát týmto vzniknutým oblastným organizáciám a zároveň aj krajskej organizácii cez kapitolu ministerstva do výšky, ako je členský príspevok Žilinského samosprávneho kraja v roku 2012. Príspevok samosprávneho kraja je vo výške 120 000 eur. V roku 2013 bude mať oblastná krajská organizácia možnosť čerpať takisto dotáciu vo výške, ktorá sa odvíja práve od členského príspevku v roku 2012 a takisto aj v roku 2014. Teraz budeme hlasovať o krajskej organizácii cestovného ruchu, o jej vzniku, zakladateľskej zmluve a navrhnutých stanovách. Zahlasovalo 45 poslancov, proti nebol žiaden poslanec, ani sa nezdržal žiaden poslanec. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, týmto sme schválili historicky prvý, by som povedal, taký aktívny prístup k podpore cestovného ruchu zo strany štátu a vznikom takejto organizácie a oblastných organizácií. Myslím si, že tu vzniknú mnohé aktivity, ktoré podporia cestovný ruch, takže prajem našej krajskej organizácii cestovného ruchu, ktorá bude mať názov Žilinský turistický kraj s takou hračkou raj. Všetko dobré, aby sa naozaj nám darilo. Takže ďakujem za podporu. Tak zriadenie krajskej organizácie cestovného ruchu v budúcnosti a respektíve teda v reáli prinesie také zjednotenie marketingu v oblasti cestovného ruchu, spoluprácu medzi verejným sektorom, súkromným sektorom, zjednotenie takej značky marketingu, zjednotenie značky cestovného ruchu Žilinského samosprávneho kraja a hlavne teda zviditeľnenie sa na verejnosti, či už domácim turistom alebo v zahraničí takou jednotnou spoločnou prezentáciou. Máme záujem podporovať tie projekty, ako sú cyklotrasy, turistické pešie trasy, do ktorých Žilinský samosprávny kraj už investoval nemalé finančné prostriedky, pretože sa ukazuje, že sú výborným nástrojom na tzv. Aktívny oddych, nie len pre domácich návštevníkov, ale aj pre zahraničných návštevníkov. Takým príkladom projektu, ktorý sme rozbehli, je Beskidsko-Javornická magistrála, ktorá bude celoročne využívaná pre turistický ruch a v zime sme začali so skúšobnou prevádzkou udržiavania aj bežkárskej trate na začiatok 54 km pre bežkárov a v budúcnosti to bude až 100 km s prepojením až na Českú republiku. Čiže s takýmito aktivitami chceme prichádzať aj do budúcnosti na úrovni aj ostatných historických regiónov nášho kraja Oravy, Liptova, Turca aj Horného Považia. Poslanci dnes odhlasovali vznik krajskej organizácie cestovného ruchu. Aký význam bude mať organizácia na rozvoj regionálneho turizmu, oslovili sme poslancov krajského zastupiteľstva. Očakujem tu predovšetkým také určitú pomoc metodického riadenia, spoluúčasť alebo spolu vystavovanie na veľtroch cestovného ruchu, možno cez webové stránky byť nápomocný, ale predovšetkým je to zase o spolupráci, čiže budujeme nejaký jeden dom pod jednou strechou, kde jednotlivé izby vytvárajú jednotlivé oblastné organizácie cestovného ruchu. No, aby ten dom fungoval, tak potrebujeme navzájom nielen to spolunažívanie, ale aj spoluprácu. A sám ako starosta malej obce pociťujem mnohokrát, že tieto menšie obce sú trošička kvázi odsúvané a táto krajská organizácia by mala určitým spôsobom pomôcť zburcovať jednotlivé tie klastre v oblasti cestovného ruchu. Myslím, že prinesie nielen financie do regiónu, do kraja Žilinského, ale aj možnosť zafinancovať ďalšie aktivity, ktoré nám pomôžu v rozvoji turizmu. Jednoznačne si myslím, že Žilinský kraj ako taký patrí k najkrajším na Slovensku a núka sa tu strašne veľa možností v cestovnom ruchu, ktoré môžu priniesť veľký finančný prínosom môžu byť pre náš kraj. Toľko z 15. zasadnutia zastupiteľstva Žilinského samosprávneho kraja.